Dámy a pánové, dobrý den, já jsem rád, že jste přišli v takto hojném počtu a chtěl bych tady dneska přivítat velmi vzácného hosta, poslankyni Národní rady Slovenské republiky, paní Magdu Vašáriovou, kterou určitě znáte nejenom z jejího působení v pozici velvyslankyně, nejenom působení v politice, ale také z jejího působení v předchozích rolích v televizi. Já si vždycky vzpomenu na Postřižený, bohužel nemůžu to pomenout, omlouvám se, ale je to pro mě vždycky taková vzpomínka, je to taková personifikace tohohle filmu. Já si dovolím takovou maličkou pozornost od vedení fakulty a nebudu to zdržovat, protože určitě tady nepřišli všichni na mě, ale přišli na vás. Děkuji, že jste přijal. Dobré ráno. Pro mě ještě ráno, protože je to dlouhá cesta. 3,5 hodiny. Ale budem hovoriť po slovensky, teda mohla by som aj po česky, vyberte si, ale počula som, že je tu aj veľa jako zo Slovenska a myslím si, že veľmi málo počujete slovenčinu. My sme boli včera s mojou asistentkou Miškou, ktorú tuto zároveň predstavujem. Toto je moja parlamentná asistentka, aby ste vedeli, že asistentky existujú. Takto vyzerajú. My sme na ceste do Krakova a včera sme boli na koncerte Richarda Millera, ktorého myslím aj poznáte tu, a skupiny Fragile, to sú taká skupina, ktorá ktorá nemá kapelu, ale všetko robí hlasmi a bolo to úžasné, ale 4 pesničky na záver boli v češtine. Takže sme si hovorili, že my stále češtine rozumieme, dokážeme ňou hovoriť, ale ak by ste niečomu nerozumeli, prosím vás, dajte mi na znamenie, ja prejdem do češtiny, nie je to pre mňa žiaden problém. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja už som bola tuším všade, ale myslím si, že v tejto škole nie. Takže je to pre mňa veľká česť a som veľmi rada, že som medzi ekonomami. Ja som ekonómiu nikdy neštudovala, ja som sociológ a matematik. To som teda študovala, logiku, matematiku a tak ďalej. Ale myslím si, že pokiaľ máme hovoriť o ľuďoch, ktorí sú vycvičení zastupovať záujmy štátu v zahraničí, je ekonomické štúdium jedným zo základných predpokladov. Ekonomické štúdium a právnické štúdium. Ja som sa snažila, ja som jedna z prvých nekomunistických veľvyslankyň, tretia som bola, po pani Klimovej, ktorú poslal Václav Havel do Washingtonu a už nie je medzi nami, a pán Slánsky, syn pána Slánskeho, ktorého obetovali v 50. rokoch komunisti a jeho popol rozsypali po ceste, lebo sa šmíkalo. Ten išiel do Moskvy a ja som išla do Viedne, ja som bola tretia. Ak mi niečo chýbalo, tak to bolo samozrejme ekonomické vzdelanie. Nie je to komunistické, pretože by bolo v marci, teda v březnu 1990 na nič. Ale moji rakúski priatelia a knieža Schwarzenberg mi dopravili niekoľko učebníc ekonómie, Samuel som počínajúc, a tie som si preštudovala. A potom druhá vec, ktorú som nemohla dohnať s mojím vzdelaním, to bola právo. Takže keď sa ma budete pýtať, čo by ste ešte mali študovať, právo, ak chcete pôsobiť na postoch, a nemusí to byť rovno ako zamestnanci Ministerstva zahraničných vecí, môže to byť, dnes sú veľké podniky, veľké firmy, všelijaké spoločnosti, všelijaké lobistické skupiny,
všelijaké inštitúcie mimovládne a tak ďalej, tam všade dnes sa vyžaduje, aby ste rozumeli medzinárodným vzťahom, zahraničnej politike a spôsobu vyjednávania a spôsobu konzultácií alebo rozprávania sa a vystupovania s ľuďmi, ktorí nepatria do nášho košiara, teda nepatria na náš dvor. Pripravila som si pre vás takú malú prednášku a dúfam, že je dostatočne provokatívna, aby ste nezaspali a aby vás to zaujímalo a aby ste sa ma potom mohli pýtať otázky, pretože to je pre mňa to najdôležitejšie a myslím si, že aj pre vás. Takže ja sa pokúsim s Miškou prejsť mojou PowerPointovou prezentáciou čo najrýchlejšie. Ja tomu rozumiem. Všetci chceli byť aj za komunizmu v zahraničných službách, pretože to bola jediná možnosť dostať sa von. Dostať sa von a zrazu žiť trošku iný život a v inej krajine. Dnes táto motivácia, myslím si, že nie je taká až silná. A cez to všetko byť excelenciou, mať červený pas, je veľmi, veľmi príťažlivé. Nielen tu, vo svojom Slovensku, kdekoľvek prídem, všetci chcú byť v budúcnosti veľvyslanca. Ja som nikdy nebola radovým kariérnym diplomatom, takže ja budem hovoriť z pozície veľvyslankyne. V krátkosti bola som, ako som už povedala, jednou z prvých havlových veľvyslankyň vo Viedni až do rozdelenia Československa a potom o 10 rokov neskôr, v roku 2000 som nastúpila ako slovenská veľvyslankyňa do Varšavy a bola som tam skoro 5 rokov. A potom som bola ešte štátnou tajomníčkou Ministerstva zahraničných vecí skoro 2 roky a potom som zmenila moje diplomatické povolanie na politické. Takže, poprosím. Áno, ide o jedno z najstarších zamestnaní, samozrejme úplne najstaršie je trošku nejaké iné, hej? Ale toto tiež je jedno z najstarších a často ale mávalo aj tie znaky toho úplne najstaršieho. Vyslanci boli vysielaní od nepamäti. Máme o tom záznamy ešte zo starej Babylónie a tak ďalej. Bolo to veľmi nebezpečné povolanie, teda práca by sa dalo povedať, pretože vlastne to bola záloha. To bol určitý záloh, ktorý posílali státy medzi sebou. No. Takže poslali vlastne ako záloh niekoho, väčšinou z panovníckej rodiny, že keby náhodou došlo, že vznikne nepriateľstvo, no tak tam majú ako určitý záloh v toho člena tej rodiny a bohužiaľ mnohokrát tento vyslaný záloh skončil kratší o hlavu. Prečo vlastne vznikla táto inštitúcia? Pretože si uvedomili ľudia, že pokiaľ budeme neustále viesť vojny medzi sebou a nebudeme si dôverovať, a to je kľúčové slovo, dôvera, keď si nebudeme dôverovať, prídeme vždy o všetko, čo sme si vybudovali. Nie len, že príde cudzie vojsko zničiť našu krajinu, znásilní naše deti, znásilní naše ženy, zoberie deti, zabije všetkých mužov, chlapov. Čo sa vlastne dodnes deje? Vidíte, to aj dnes sa toto robí. Vlastne budovanie islamského štátu asi týmto spôsobom prebieha. Takže si vysielali takú záruku, že to myslíte dobre s tou susedskou spoluprácou. Toto je základ celého tohto povolania, o ktorom prípadne vás zaujíma alebo rozmýšľate.
Samozrejme, že okrem toho, že aj dodnes prídete o hlavu, pretože dodnes po novinároch je to jedno z najnebezpečnejších povolaní, najmä v takýchto oblastiach, ako štátna tajomníčka, ktorá bola zodpovedná za bezpečnosť, vôbec otázky bezpečnosti nášho ministerstva. Vyhodil sa nám v Bagdade pred veľvyslanectvom jeden samovražený atentátnik, mal priviazané ruky o volant, takže nie je to také dobrovoľné. A náš veľvyslanec sme nevedeli najprv, kde je, nevedeli sme, kto prežil, kto neprežil, čo sa stalo. A potom sme sa dozvedeli od Američanov, že teda ho odviezli do americkej zóny v Bagdade, do tej zelenej zóny. A ja som s ním prvá telefonovala, to som ocenila, pretože ja som sa spýtala, nejaký veľký vietor zavial v Bagdade, som povedala, a on povedal, áno, všetky okná vyleteli, ale my sme OK. Nemusel to prežiť, samozrejme. Čiže dodnes je to veľmi nebezpečné povolanie, to len pre tých, ktorí sa majú príliš radi, aby teda nesnívali o niečom takom. Druhý veľvyslanec, ktorý som vám donesla, je Rudin. Toto je Hitlerov veľvyslanec v Bratislave. A v jeho veľvyslanectve v paláci Pistoriho, kde dnes ja vediem komunitno-kultúrne centrum, sa rozhodovalo o spôsoboch potlačenia Slovenského národného povstania, o druhej fáze vyvezenia Židov slovenských do koncentračných a vyhľadzovacích táborov. A tento pán skončil tiež kratší o hlavu, bol odsúdený v procese s bývalým slovenským prezidentom, teda prezidentom fašistického slovenského štátu Tisom. Takže nie je to také jednoduché. Tedy to boli vyslanci, stáročia to boli vyslanci, no ale potom nastala taká inflácia titulov, myslím si, že pokračuje, a niektorí boli mimoriadni, a potom chceli byť všetci mimoriadni, a potom boli niektorí splnomocnení aj, tak potom všetci už chceli byť splnomocnení, takže teraz sme všetci veľvyslanci, aj mimoriadne splnomocnení, hoci to už nemá žiaden zmysel, pokojne by sme mohli byť vyslanci, no ale už tituly sú tu a už sa ich nikto dneska. Áno, stáročia, ako som hovorila, pamätnícke rodiny, ich rodinní príslušníci, aj prečo? Poprvé, že to bola tá záruka, že poslali z rodiny, rodinného príslušníka ako záruku. A po druhé, to nebola financovaná. Dodnes sú veľvyslanci, niektorí musia si to platiť sami. To znamená, že to musela byť rodina, ktorá mala finančné zázemie. Iná vec je, že aj tá funkcia mu umožňovala, aby si to finančné zázemie v tom druhom štáte nejakým spôsobom vylepšil. To, že dnes je veľvyslanec úradník, a znovu to zdôrazňujem, všetci diplomati, vrátane, teda včetne veľvyslancov, sú len úradníci. Ja chápem, že to je fajn, že máte, keď ste vyslaní vonku ako veľvyslanec, auto so šoférom a vlajočku a titul excelencia, ale ste len úradník. Nemáte žiadne právomoci. Ako veľvyslanec vysvetľujete len pozíciu svojej vlády a svojho prezidenta a váš osobný názor je váš súkromný názor a nikoho nezaujíma. To je ten základná vec, ktorú som vás chcela povedať. Samozrejme vyžaduje sa určitá znalosť politiky, no niektorí veľvyslanci, ktorých posielame von, sa to potom až naučia, ale keďže my stále v našich krajinách v Strednej Európe považujeme politiku za niečo hrozné a také, že my nie sme tie panské národy a tie šľachtické národy, takže my vlastne nemáme právo sa zaoberať politikou a tá politika je len pre tých šľachticov a pre tie panské národy.
Toto bola téza maďarských politikov v roku 1830, keď začala tá nová vlna nacionalizmu, toho nacionalizmu, ktorý je dodnes u nás prítomný, že len panské národy môžu robiť politiku. U nás to zostalo tak, že my stále sami seba znižujeme a hovoríme, že politika to je niečo hrozné. Politika je správa vecí verejných. To, akým spôsobom sa robí, no to už je iná vec. Ale keď máte svoj vlastný štát, musíte robiť politiku, nedá sa nič robiť. A samozrejme, že aj teda práve preto, že to boli väčšinou príslušníci šľachtických rodín, Esterházyovci a Černínovci a tak ďalej, Kinskí, podobne Schwarzenbergovci, samozrejme zo Schwarzenbergovskej rodiny je veľmi veľa veľvyslancov, tak sa vyžadovalo to, čo sa hovorí Kinderstube, to znamená veľmi dobrá výchova. Prečo? Pretože akákoľvek neschopnosť sa správať, byť dobre vychovaný a správať sa na úrovni, kazí vzťahy medzi štátmi. Keď sa jednoducho neviete správať a slama vám trčí stopánok a nie ste ochotní a schopní sa upozaďovať si svoje ego a vypočuť partnera a nereagovať okamžite, ako vám vaša letora, alebo teda vaša energia práve diktuje a nie ste schopní sa povzniesť nad niečo, alebo si ošklivíte ľudí, ktorí inak vyzerajú, alebo inak voňajú, alebo majú inú farbu kože, alebo zubov, alebo hlasov, tak sa vám nehodíte. Preto sa hovorí, že tá diplomatický protokol, ale ten diplomatický protokol nie je nič iné, iba dobrá výchova. Nič iné. A tú dobrú výchovu sme tu mali na našom území. V každom malom meste bolo predsa normálne, že kým dovolili rodičia, aby ich dcéra maloletá začala chodiť s nejakým mužom, tak sa musel prísť predstaviť. A niekto musel prísť s ním, aby ho predstavil a tým pádom bral za neho záruku, že pochádza zo slušnej rodiny. A že teda nedá sa očakávať, že by hneď za prvým rohom zradil alebo vyviedol niečo, čo by bolo neprístojné. Takže to je základná potreba byť veľmi dobre vychovaným, slušným človekom. To je potrebné. Nemýlte si ale slušného človeka zo slavy. Musíte jasne povedať názor, teda nie svoj, ale svoje vlády a svojho prezidenta a musíte to vedieť obhájiť. To neznamená, že slušný vychovaný človek sa otočí a nebude reagovať na oba. Ja som nehovorila o zbabelcoch, ja som hovorila o naozaj slušných a dobre vychovaných ľuďoch. No a samozrejme jazyky. To má zase za následok nepríjemnú vec, že po 40 rokoch služby, a poznám takých diplomatov, začnete vetu v taliančine, preskočíte polovici vo francúzštine a končíte v nemčine. To, že to nikto nerozumie okolo vás, to je váš problém a nie jeho. Takže je to samozrejme namáhavé, pretože v diplomácii idete neustále v niekoľkých jazykoch každý deň, na to si treba zvyknúť, je to najprv človek je z toho unavený, ale je to skrátka, je to potrebné. Pre vás, ktorí ste sa chceli venovať európskej politike, ja viem, že teraz v Čechách aj mladí ľudia sa smejú, že Európska únia a tak ďalej, ale Európska únia ubezpečujem vás pretrvá a ak chcete robiť v európskej diplomácii, musíte vedieť aj francúzštinu. Angličtina nestačí. Francúzštinu alebo ešte nemčinu k tomu. Ale angličtina, francúzština, keď to budete mať tieto dva jazyky, budete mať otvorenejšie dvere aj pre európsku diplomáciu. Samozrejme, že sú také tie romantické predstavy, že diplomácia to sú tie recepcie s tými šampanskými, ale predpokladám, že vy, vysokoškolskí študenti, už nemáte takéto dedinské predstavy. Znovu opakujem, úradnícka práca a
posúvanie papieru. Bola som 8 rokov veľvyslankyňou, 80% práce papiere. Papiere, papiere a papiere. Písané texty všetkých možných druhov. A väčšinou ste len, a dnes čím ďalej tým viacej, hlavne v rámci Európskej únie, posúvačných papierov. Zahraničná služba v demokratickom štáte. Áno, dnes môže byť veľvyslancom ktokoľvek, pretože závisí od pána prezidenta, koho podpíše a koho píše. Oficiálne ste zástupcom ako veľvyslanec, teda ten, kto vedie celú tú misiu diplomatickú, ste zástupcom prezidenta, ale naši prezidenti v republike nemajú také právomoci, že v podstate podliehate pod ministra zahraničných vecí. Ani ako veľvyslanec nemôžete napísať článok bez toho, aby vám na to minister nedal povolenie. Tu sa znovu vraciam k tomu, ste úradní. A nad vami sú politici. Prečo? Pretože politici sú jediní, ktorí majú demokratickú legitimitu zvolia. Bez ohľadu na to, koho ľudia zvolia, to už je, voľby sú slobodné, ľudia sa môžu rozhodnúť a môžu zvoliť aj, ja neviem, človeka, ktorý nevie poriadne čítať. Také neveľmi príjemné rokovania idú v domácich jazykoch a je prekladané, aj keď tí dvaja rozumejú napríklad, pretože to vám dáva možnosť rozmyslieť si, čo poviete. To je veľmi dôležité, ale povinnosťou veľvyslanca je nie spať pri tom, ale dávať pozor, či sa prekladá správne. Mne sa stala taká vec, píšem o tom aj v tej mojej knihe, ktorú som napísala o mojom poľskom pobyte, volá sa Polnočný sused. A tam spomínam ten príklad, kde sa veľmi naštrbili moje vzťahy s prezidentom Schusterom, vtedajším, keď on si nechcel nechať prekladať, lebo však on je východňar, takže oni všetci rozumejú po poľsky, všetci Slováci rozumejú po poľsky, no to nie je pravda. Takže keď sa pýtal poľského prezidenta Kwaśniewskiego, čo si myslíš, ja chcem byť tým, ktorý bude viesť Slovensko do toho NATO a ja chcem, aby som bol tým hlavným, ktorý bude vyjednávať NATO. No tak s tými 4 ľuďmi v prezidentskom úrade, keď tam je ministerstvo zahraničných vecí 700 ľudí a ďalších 700 ľudí ministerstvo obrany, no to bolo smiešné, ale pretože je Kwaśniewski vzdelaný a dobre vychovaný bývalý komunista, tak mu povedal, nie, vieš, ja to nepopieram. Nepopieram po poľsky znamená, ja to nepodporujem túto tvoju myšlienku. No ale nepopieram niečo iného v slovenčine, to v slovenčine to znamená pozitívne. No a pán Schuster ma interpeloval v parlamente, že jak je to možné, že ja som to napísala inak. Museli sme požiadať poľskú službu, čo bolo veľmi komplikované, aby odtajnili zápis toho poľského veľvyslanca, ktorý tam sedel, čo on napísal a tak ďalej a tak ďalej. A bolo to veľmi nepríjemné, takže vy musíte byť veľmi, veľmi pozorní. A to nie len veľvyslanec, to nevždy pri takýchto rozhovoroch je veľvyslanec, niekedy je to aj normálny kariérny diplomat. No a babysitting. Príde manželka nejakého politika a povie, viete, ale ja nechcem ísť s nimi, ja by som chcela ísť do Alunce, alebo do, ja neviem, do Lidlu, alebo do Teska, niekde nakupovať. Takže musíte zabezpečiť, aby ju mohla ísť nakupovať. Keď je to náhodou manželka premiéra a potom ju vyfotia s takými veľkými cegrami do bulvárneho časopisu, tak musíte rýchle urobiť, aby to neuverejnili. A potom niekto povie, že viete, ale ja by som chcel, aby sme tu zostali ešte o deň dlhšie. To sa stáva v Bruseli veľmi často, že by sme chceli sa pozrieť a chceli by sme si tu večer dať tie morské plody tam v tom Bruseli a tak ďalej a tak ďalej. Takže vy sa zmeníte vlastne na takú mamičku otecka pre všetkých tých politikov, ktorí tam chodia. Ja len aby ste si uvedomili, o čom snívate.
Samozrejme, že sú hviezdne hodiny a hviezdni diplomati. Ja som pre vás vybrala len niekoľko príkladov, ktoré poznáte. Jeden je Kennan. Nebol nikdy veľvyslancom v Moskve, ale jeho správa a názor, ktorý poslal svojmu departamentu do Washingtonu, vlastne ovplyvnil celú americkú politiku voči Sovietskému zväzu. Áno, sú takí diplomati. Sú takí diplomati, ktorých používajú, dajme tomu, hlavne Spojené štáty, ktorí sú na riešenie takých krízových situácií. Bol jeden taký norský veľvyslanec, ktorý viedol napríklad palestínsko-izraelské rozhovory, potom na to aj zomrel. Pretože to bolo príliš vyčerpávajúce, keď mal proti sebe Arafata napríklad. Mala som tú česť byť osobne v jednaní s Arafatom, neodporúčam, no našťastie už nie je tu, myslím si, že bude mať nástupcov. Čiže je to veľmi vyčerpávajúce povolanie, ale dá sa samozrejme preraziť, keď sú takéto situácie. Kedy treba povedať svoj názor a niekedy sa to podarí. Diplomatická rodina pani Madeleine Albright, jej otec vychoval Condoleezza Rice, hej, čiže to sú také veci, ale ja sa poznám s pani Madeleine a myslím si, že sa cítila ako ryba vo vode, keď bola štátnou tajomníčkou, čiže ministerkou zahraničných vecí, aby som to preložila do nášho jazyka. A keď som ja ako prvá žena na Slovensku kandidovala, samozrejme vedela som, že nevyhrám, ale prvá žena tiež musí byť niektorá prvá, aby si ľudia zvykli, že aj ženy, prípadne blondínky, môžu byť prezidentky, tak som sa s ňou radila. A ona povedala, Pavlo, musíš ísť do toho? Musíš, ja kdybych sa teda narodila v Americe, tak určite pôjdu do toho a budú sa pokoušať, abych bola prezidentkou Spojených štátov. Čiže to bola, že narodila sa samozrejme v Čechách, takže nie, ona sa tuším narodila v Jugoslávii, keď bol jej otec veľvyslancov v Belehrade. Takže máme ešte jeden problém. A teraz veľmi jasný problém. Väčšina diplomatov, veľmi skúsených a dobre pripravených diplomatov, to podotýkam, ešte stále má korene svojho štúdia v Moskve. Na takzvanom MGIMO. A keď bol vašim ministrom zahraničných vecí pán Želenec, ktorý pochádza z tejto oblasti, tak prepustil všetkých gimákov. Pokiaľ viem, tak sa dnes vracajú niektorí z nich na vaše ministerstvo. Slováci si ich nechali, dokonca aj náš terajší komisár v Európskej komisii tiež má MGIMO. Náš minister má MGIMO. To nie je asi veľmi nebezpečné, pokiaľ sa nič nedieje, ale uvidíme, nakoľko to môže byť nebezpečné. A vidíte, teraz som politik, ja to môžem povedať, politička. Ja to môžem povedať, lebo ja si zodpovedám za svoje slova. Ako diplomat by som toto nemohla povedať. Takže ja si myslím, že to je určité nebezpečenstvo, že to je zo strategického hľadiska veľmi otázne. Ak sa chcete naozaj prihlásiť do zahraničnej služby, musíte urobiť niektoré strategické rozhodnutia a musíte ich urobiť vlastne teraz. Chcete naozaj žiť veľkú časť svojho života vždy každé 4 roky niekde inde? A poznám veľmi veľa diplomatov nemeckých, francúzskych a tak ďalej, ktorí tým, že sa takto túlali po svete, stratili akékoľvek kontakty vlastne doma. Aj keď viem, že dnes, keď je Skype a mobilné telefóny a internet, je to samozrejme jednoduchšie udržiavať tie kontakty.
Ale po 35-ročnej, 40-ročnej službe ste cudzincom vo svojom vlastnom štáte. Mnohí nemeckí diplomati napríklad sa usadia vo Pojeni. Väčšinou dávajú takých tých špičkových diplomatov do Viedne, lebo to je taká trošku oddychová záležitosť, takzvané neutrálna krajina, takže pokiaľ nepredávajú zbranie Saddamovi Husajnovi, čo sa teda robilo, alebo práve ďalší minister vnútra nejde za to do väzenia, tak v podstate sa nám dá veľmi príjemne prežiť tie 3 roky, ale tam si to treba uvedomiť. A hlavne je to pre ženy. Je veľmi ťažké pre ženu nájsť manžela, ktorý sa vám povesí na krk a bude všade s vami chodiť a bude sa starať o deti, lebo nemôžete počítať s tým, že ti pôjde s vami do Dánska, že si tam nájde prácu. Ani nebude môcť pracovať ako manžel diplomat. To znamená, diplomaty, ktoré ja poznám, sú väčšinou buď slobodné alebo rozvedené. Niektoré azijské krajiny majú výlučne v podstate, nie sú už v zahraničnej službe len ženy, Thajsko, Egypt, podobné krajiny, a tie sú všetko nevydaté. Je to veľmi nepríjemné povolanie pre ženy. Veľmi nepríjemné, pretože sa veľmi ťažko udrží rodina. Muži udržia tú rodinu viac, pretože ženy v záujme detí sa vzdajú svojej kariéry a chodia s tým mužom. Poznám pár takých mužov, dajme tomu Ivan Gabal, možno, že poznáte to meno, politolog. Jeho žena teraz je v Bagdade práve aktuálne, v tej európskej diplomatickej službe, ale oni už majú deti veľké a ako to prežijú. Ale aj môj muž, ja som bol skoro 5 rokov vo Varšave a môj muž zostal v Bratislave. Ja som lietala na 1,5 dňa každý druhý mesiac. A bolo to veľmi obťažné. Musíte si položiť otázku, či naozaj máte radi a budete mať vždy radi všetkých tých cudzích ľudí, ktorí môžu byť aj veľmi nepríjemní. Veľmi nepríjemní. Prečo sa menia diplomati po 3-4 rokoch? Pretože ste vyhorení. Hovorí sa, že pri normálnom povolaní po 7 rokoch musíte trošku zmeniť aspoň pozíciu, keď už nie je celkom povolanie, ale musíte to zmeniť, pretože ste vyhorení a musíte proste začať niekde trošku znova a s novými ideami a s novými ideálmi a tak ďalej. Ale tu musíte ísť po 3-4 rokoch. Ja som bola skoro 5 rokov v Varšave, hovorím dokonale po polsky, všetci ma tam poznajú, všetci, ja som mala prístup, ja som si so všetkými týkala, prezidenti sú moji kamaráti a tak ďalej a už som ich mala pekne zúbiť. Ale preto je to nebezpečné, pretože máte pocit, že už všetko ovládate a vtedy vás prekvapia a urobíte tú chybu, ktorá sa môže podpísať na celej vašej kariére. Preto sa diplomati menia. Je to povolanie, ktoré je mimoriadne náročné na vyhovenie. A tak a tie staré kolená. Pretože keď vám deti dospievajú, ja neviem, jedno dospie v Amerike, druhé dospie v Čile, tretie dospie v Indonézii a vy teraz neviete, kam máte ísť. Aj takto končia mnohí diplomati. Ja som vám povedala, že ja vám odkryjem všetky negatíva, aby som trošku vám tie romantické okuliare dala dole. Dúfam, že sa mi to podarilo a čakám na vaše otázky. Ďakujem veľmi pekne.